kulak. Ne som žiadny točňák, že ma po melody, kde je tu chyba. A tak tiež mámky, a tak tiež kamča, a tak tiež ostatní a vedia a gača. Všetci sú s nami, všetci to my, prišli sem do Manchestra. Mám tu pozvihnúť na ladu. Manchesta! Ej, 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 sme tí ľudia, ktorí spamíme, ktorí životom žiaríme. Ktorí už práve prišli na to, prečo tu žijeme a prečo sa bavíme, prečo len tak žiarime svetom. Každý robí hento, hento, každý pracuje, každý potrebuje peniaze, každý, ktorý žije, platiť, vydávať je, biel si platiť, všetko môžeš stratiť v jednej chvíli, nebudeš sa míliť, práve zažiariš, keď to príde do tvojho života. Neodíde, pokiaľ sa vyvodáš, pokiaľ budeš na tej úrovni, aby si pochopil, čo vo svete môže dosiahnuť a čo môže stratiť. To, čím sa bolieme osi, ale to môže vadiť len tým ľuďom, ktorí nepočúvajú, čo majú v hlave. Počúvaj moje slova, ja ti dám myšlienky zdravé. Hej, hej, nebo na vaše hlavy, ja chcem treba budia sa, aby ste sa mohli baviť, aby ste mohli so mnou tu žialiť. Na stejč len tak vyjdeš, pokiaľ prídeš do nášho ľudstva. Hej, kamo! Toto je pre všetkých, ktorí prídu sem a budú tu s nami. Ahoj. Ahoj.